Vitajte. Dnes sa pozrieme na niečo, čo nám poslal jeden z našich poslucháčov. Ide o balík materiálov ku konceptu s názvom Zmyslový kompas. Áno. A priznám sa, moja prvá myšlienka, keď som to otvorila, bola: ďalší výchovný manuál. Tých je všade plno. Presne. Ale potom som narazila na niečo, čo to celé otočilo. Tieto materiály totiž tvrdia, že kľúčom k správaniu nie je psychológia, ale... Fyziológia. Presne tak. Že odpoveď na ten, povedzme, detský výbuch hnevu sa neskrýva v hlave, ale v tele. A to je presne naša misia na dnes. Zistiť, či je to naozaj tak a čo to vlastne znamená. Je to naozaj radikálny posun. Celé 10-ročia sa snažíme správanie riešiť slovami, vysvetľovaním. Dohováraním. Áno, ale v týchto zdrojoch sa slovo výchova takmer nespomína. Stále sa tam opakuje niečo iné. Nervový systém. Presne. Nervový systém. Takže sa dnes ponoríme do toho, prečo sa autori zameriavajú na telo ešte skôr, než vôbec vznikne nejaká emócia alebo správanie. Dobre, tak poďme na tom, lebo hneď na začiatku ma zarazila jedna veta. Píšu tam, že Zmyslový kompas nie je kniha. OK. Že to nie je príručka na zvládanie hnevu a dokonca ani manuál, čo presne povedať, keď dieťa kričí. Čo je, povedzme si úprimne, to, čo väčšina rodičov hľadá. Presne. Takže to je dosť odvážne tvrdenie. Ak to nie je nič z toho, o čo tu vlastne ide. Vieš čo, to je skvelý začiatok, lebo nás to hneď núti prepnúť optiku. Oni to opisujú skôr metaforicky. Ako? Ako ekosystém, alebo ako mapu nervového systému. A v tom je ten zásadný rozdiel. Mapa, nie návod. Presne. Väčšina výchovných smerov rieši až tie následky. To, čo už vidíme. Správanie, emócie, reakcie. Ten požiar, ktorý už horí. Ale tento koncept ide o krok späť. Zaujíma ho ten fyziologický stav tela predtým. Pýta sa, čo sa dialo v tele sekundy predtým, ako prišiel ten výbuch. To mi pripomína, ako keď hasiči neštudujú len hasenie, ale aj to, z akých materiálov je dom postavený. Čo sa môže vznietiť? Výborne prirovnanie. Riešime príčinu, nie symptóm. A to nás privádza k pojmu regulácia. Vieš, keď sa povie regulácia, mne hneď naskočí krízová situácia. Jasné, dieťa v amoku. Presne, trieska dverami, ale naopak je úplne stiahnuté, apatické. Ale zdroje tvrdia, že toto hasenie požiarov je len malý zlomok príbehu. A tu sme pri jadre. Zdroje prirovnávajú reguláciu k základným životným potrebám. Ako jedlo alebo spánok? Presne tak. Nejeme až vtedy, keď odpadávame od hladu. Nespíme až keď skolabujeme. Robíme to preventívne, každý deň. Rozumiem. A presne takto sa oni pozerajú na reguláciu. Je to každodenná, neustálá potrava pre nervový systém. Telo si počas dňa potrebuje priebežne doplňať určité podnety, pohyb, tlak, rytmus, aby zostalo v rovnováhe. Čiže to nie je niečo, čo riešime, až keď je zlé. Vôbec nie. A to sú tie príklady, ktoré sú podľa mňa geniálne, lebo ich pozná každý. Dieťa, ktoré si pod lavicou neustále kýve nohou. Alebo sa pri úlohách pohupuje na stoličke. Alebo, vieš, potrebuje mať v roke nejakú gumu, loptičku. A naša prvá reakcia je čo? Prestaň sa vrtieť, seď pokojne, sústreď sa. A presne to je tá chyba, ako tvrdia tieto materiály. Pretože vychádzame zo zlého predpokladu. Že je dieťa neposlušné. Že je neposlušné alebo sa nesnaží. Ale zdroje to označujú za prirodzenú, samoregulačnú stratégiu. Ten nervový systém sa tým pohybom v skutočnosti snaží udržať v bdelosti a pozornosti. Takže sa vlastne snaží učiť. Presne. Je to ako keď si dospelý pri dlhej ceste autom pustí nahlas hudbu, aby nezaspal. Ten pohyb je palivo pre mozog. Počkaj, ale toto je dôležité, lebo to môže znieť aj trochu ako výhovorka. Ako to myslíš? No, ak povieme, že dieťa sa len snaží regulovať, kde je potom hranica? Nebude potom každé rušivé správanie ospravedlnené tým, že to je len jeho nervový systém? To je skvelá otázka. Tu nejde o ospravedlnenie, ale o pochopenie, ktoré vedie k zmene stratégie. OK. Keď pochopím, že kývanie nohou je pokus o reguláciu, mojou úlohou nie je ten pokus zastaviť, ale ponúknuť efektívnejšiu a menej rušivú stratégiu. Namiesto prestaň sa vrtieť, môžem povedať, vidím, že sa potrebuješ hýbať. Čo keby si skúsil túto balančnú podložku pod nohy? Takže mu dám nástroj? Áno, dáš mu nástroj, ktorý naplní tú istú potrebu, ale priateľnejším spôsobom. Neberieš mu jeho stratégiu, ale vylepšuješ ju. Čiže cieľom nie je potlačiť ten impuls, ale dať mu konštruktívny smer?
A to ma vedie k otázke. Kto je vlastne ten regulátor? Je mojou úlohou ako dospelého donekonečna to dieťa ladiť a upokojovať? Nie, to určite nie je konečný cieľ. Tak aký je? Cieľom je sebaregulácia. Ide o to, aby sa dieťa postupne naučilo rozumieť signálom vlastného tela. Aby same dokázalo povedať, no možno nie slovami, ale aby cítilo. Cítim nepokoj, asi sa potrebujem rozhýbať, aby som sa mohol sústrediť. Chápem. Alebo je tu veľa hluku, potrebujem ticho. Dieťa tu nie je pasívny objekt, ktorý my opravujeme. Je to aktívny účastník, ktorý sa učí čítať svoju vlastnú mapu. A na to nadväzuje ďalší fascinujúci bod. Píšu, že nervový systém sa neučí cez vysvetľovanie. Áno. Môžeme dieťaťu 100-krát povedať upokoj sa, ale ak je jeho systém v alarme, tie slová k nemu proste neprejdú. Ak sa teda neučí cez informácie, ako sa učí? Učí sa cez skúsenosť. Jazyk, ktorému nervový systém dokonale rozumie, nie sú slová, sú to zážitky. Aké zážitky? Konkrétne ako uvádzajú materiály, sa učí cez pohyb, dotyk, hlboký tlak, rytmus a hru. To sú pre nej primárne informácie. Môžeš dať príklad? Napríklad, keď dieťa zatlačí rukami do steny, aktivuje tzv. Proprioceptory vo svaloch. A to je ako poslať do mozgu veľmi silný, upokojujúci signál. Aha. Ktorý hovorí, si tu, si v bezpečí, cítiš svoje telo. Táto fyzická skúsenosť, to uvoľnenie napätia, je pre nej oveľa cennejšia lekcia ako akékoľvek slová. Dobre, znie to logicky, ale stále trochu abstraktne. Poďme sa pozrieť, ako to vyzerá v praxi. Vravíš, že to nie je len jedna kniha, ale celý ekosystém. Presne tak. Čo si pod tým mám predstaviť? Ako to vyzerá na, povedzme, rušné utorkové ráno? Ten ekosystém je navrhnutý presne tak, aby prepojil tú teóriu s každodenným životom. Základom je hlavná kniha pre dospelých. A okej. Zdroje uvádzajú, že ju napísala lekárka a zároveň mama. Čo je na tom jazyku cítiť? Je to odborné, ale ľudsky podané. Cieľom teda nie je, aby rodič čítal vedeckú štúdiu. Nie. Cieľom je, aby pochopil, čo sa deje s jeho dieťaťom v obývačke o 7 večer, keď je už unavené, hladné a zahltené. Aby pochopil, prečo vtedy slová nefungujú. A pre deti? Tie asi nebudú čítať teóriu o proprioceptoroch. Určite nie. Pre ne sú vytvorené detské knihy, ktoré používajú príbeh ako taký most k pochopeniu. Aký príbeh? Vystupujú v nich postavičky, ktoré symbolizujú rôzne stavy nervového systému. Je tam energický Tibo. To bude asi tá aktivácia však. Presne, potreba pohybu. Potom kora, koritačka, ktorá sa stiahne do panciera, keď je toho na ju priveľa. To je stav útlumu. A tretia postava. A nakoniec Sia, múdra sova, ktorá symbolizuje stav rovnováhy a pokoja. To miesto, kde sa cítime dobre. V zdrojoch sa spomínajú aj ďalšie symboly, napríklad hrad alebo okno. Áno. Hrad je v príbehoch náš nervový systém a okno predstavuje tzv. Okno tolerancie. To je odborný termín, ale oni ho skvele zjednodušili. Takže to okno si môžem predstaviť ako takú ideálnu prevádzkovú teplotu pre mozog? Perfektné prirovnanie. Keď sme vnútri toho okna, všetko funguje. Vieme sa učiť, komunikovať, ale keď sme prehriatí, sme ako ten Tibo a keď sme podchladení, stiahneme sa ako kora. Presne si to vystihla. A deťom sa cez tie príbehy ukazuje, že je úplne normálne počas dňa cestovať medzi týmito stavmi. Že nie je zlé byť Tibom alebo korou. Cieľom je len naučiť sa vrácať späť do tej optimálnej teploty. Presne. Naučiť sa, čo mi pomôže vrátiť sa k tej sovesii, do okna pohody. A na to slúžia ďalšie nástroje. Aké? Súčasťou ekosystému sú aj pracovné zošití, magnetické tabule, kartičky s konkrétnymi aktivitami. Sú to veľmi praktické tipy. Pred odchodom do školy skús 5-krát vyskočiť ako žaba. Alebo keď sa nevieš sústrediť, skús sa na minútu zavesiť na preliesku. Áno, prevencia je kľúčová. Vieš, keď o tom hovoríme, napadá mi jedna vec. Dnes je veľmi populárna, povedzme, rešpektujúca výchova. Určite. A všetci sa učíme tie správne empatické vety. Ale mnohí rodičia, a hovorím aj za seba, majú často pocit, že to jednoducho nefunguje. Že hovoria do steny. Presne. Ako sa zmyslový kompas stavia k takýmto prístupom? Súťaží s nimi? Vôbec nie. A to je podľa mňa jeden z najdôležitejších bodov. V materiáloch je to vysvetlené veľmi jasne. Zmyslový kompas nesúťaží so žiadnym smerom. On im len dodáva chýbajúci základ. Predstupeň. Áno, predstupeň. Formulujú tam tézu, ktorá to vystihuje dokonale. Rešpektujúca veta bez regulovaného tela nemusí fungovať. Počkaj, toto je presne ten aha moment, takže problém nie je v tej vete. Nie.
Ale v tom, že ten príjimač je, offline. Presne tak. Hovoríš tu najlepšiu, najempatickejšiu vetu na svete, ale posielaš ju na vypnutú adresu. Mozog v stave ohrozenia je v podstate hluchý voči logike. Tie vyššie centra sú odpojené. Dočasne, áno. Preto zdôrazňujú ten postup. Najprv regulácia tela, objatie, hojdanie, tlak a až potom, keď je telo späť online, môže prísť zmysluplný rozhovor. Najprv telo, potom slova. Presne. Musím sa priznať, že keď o tom takto rozprávame, uvedomujem si, že toto sa netýka len detí. Vlastne týka sa to nás všetkých. Absolútne. Materiály naznačujú, že keď sa bavíme o nervovom systéme detí, hovoríme vlastne o sebe. No samozrejme, pretože väčšinu z nás ako deti nikto neučil rozpoznávať signály vlastného tela. To je pravda. Vieš, to asi mnohí poznáme. Nikto sa nás nepýtal, ako sa cíti naše telo. Dôležité bolo fungovať. Zvládnuť to, potlačiť, vydržať. Presne. Výchova bola zameraná na výkon a poslušnosť, nie na vnútornú pohodu. Teraz si uvedomujem, že presne toto robím aj ja. Keď mám dôležitý telefonát, musím chodiť po miestnosti. Vždy som si myslela, že je to len nejaký zlozvyk. A podľa týchto materiálov to nie je zlozvyk. Je to stratégia. Takže si vlastne takto udržiavam mozog v strehu. Je to presne ono. Tvoje telo si intuitívne našlo spôsob, ako sa udržať v optimálnom stave pre výkon. Zdroje to opisujú ako návrat k niečomu, čo sme ako deti robili prirodzene. Hýbali sme sa, keď sme boli v strese. Áno, schovali sme sa, keď toho bolo priveľa, ale postupne sme sa naučili tieto impulzy ignorovať v mene správneho správania. A potom sa k tomu vrátime v dospelosti. Často až vtedy, keď už telo začne kričať. Cez úzkosti, vyhorenie, rôzne psychosomatické problémy. Dobre, skúsme si to teda celé poskladať. Aký to má dlhodobý dopad? Prečo by malo byť dôležité učiť toto 5-ročné dieťa alebo aj 15-ročného tínejdžera? Ten dlhodobý dopad je v podstate prevencia. Prevencia pred tým, čo dnes nazývame civilizačnými chorobami. Ako vyhorenie. Napríklad. Keď dieťa naučíme rozumieť svojmu telu, učíme ho niekoľko kľúčových vecí pre život. Poprvé, že regulácia je každodenná hygiena, nie luxus. Je to ako umývanie zubov pre nervový systém? To je skvelé prirovnanie, presne tak. A po druhé, učíme ho, že dlhodobý výkon bez rovnováhy a regenerácie nevyhnutne vedie k vyčerpaniu. A tretí bod? A po tretie, a to je možno najdôležitejšie, učíme ho, že len fungovať nie je to isté ako byť v pohode. Rozumiem, môžeme chodiť do práce, plniť úlohy. Navonok vyzerať úspešne, ale vnútri byť úplne vyčerpané. Učíme ho citlivosti voči sebe samému a to je investícia do jeho budúceho, duševného aj fyzického zdravia. Keď to teda zhrniem, zdá sa mi, že zmyslový kompas nie je o opravovaní nejakého zlého správania. Nie. Je to skôr o budovaní porozumenia. O prechode od tej zúfalej otázky, prečo sa pre Boha takto správaš, Ktorú si kladieme všetci. áno, k oveľa užitočnejšej otázke, čo tvoje telo práve teraz potrebuje. Presne tak. A možno by som to zakončil jednou myšlienkou na zamyslenie, ktorá vychádza priamo z týchto zdrojov. Sem s ňou? Pozývajú nás k tomu, aby sme sa na správanie či už vlastné alebo našich detí prestali pozerať ako na problém, ktorý treba odstrániť. Ale ako? Ako na informáciu a kladú otázku. Čo by sa zmenilo v našich životoch a vzťahoch, ak by sme za každým neposlušným, lenivým alebo vyčerpaným správaním začali hľadať tú skutočnú, tichú otázku. Čo práve teraz potrebuje môj nervový systém? Pretože ak na ňu nájdeme odpoveď. Presne. Ako naznačujú tieto materiály, ak nájdeme odpoveď a ponúkneme telu to, čo potrebuje, to správanie sa často začne meniť úplne prirodzene, bez boja a nátlaku.